Bola som skúmať vianočné zvyky v slovenských rodinách a bola som zhrozená. Nemecká tradícia, vianočný stromček, ozdobený ozdobami z Viedne, nebudeme podporovať. Taktiež sa odvolávajú české zvyky, ako kapor na torte a šalát majonézový. Aký list Ježiškovi alebo Santa Claus, daj to tu! Budete písať len dedovi Robovi, teda dedovi Mrázovi. Robert, a ty už sa oblač, prosím ťa. To sa má na to pozerať a nerob tie kliky. Popoluška je rozprávka česká, navyše je tam plno Nemcov a okultných praktík. Dokonca sa tam ženy prezliekajú za mužov a princ je tam v elastiákoch. Mám overené, že jeden mladý muž sa pri pohľade na tento výjav stal gejom. Ani pelíšky, my nemusíme pozerať filmy o totalite, pretože na Slovensku máme totalitu stále. Z rozprávok je povolený len Mrázik. Čo? Babujako? To hral mu? Máš? Prezlačený za ženu? Tabletku od srdca máš? Daj.